moji milí. Takže toto video, ja som chystal na toto video už strašne dávno, ale som to odkladal. Toto vyučtovanie s ľavicou som odkladal. Tá moderná ľavica, ako to Peter Weiss nazval. Moderná ľavica. SDL, my sme moderná ľavica. A vôbec nielen táto moderná ľavica, ale títo kokoti ľavičiarsky. A prečo tak teraz som to prišiel na to, že idem toto spraviť, akože čo má to k tomu, akože už tak ma to napálilo, že už idem toto video robiť. Takže toto nie je video na srandu. Toto idem vás niečo naučiť. Tak si zoberte ceruzku, papier, pero a robte si poznámky. Pretože ak potom mi budete dole do debaty pod video písať niečo a komentovať niečo, tak ja chcem, aby ste komentovali to, čo som hovoril. Presne to, čo som hovoril a niečo si myslíte, že som hovoril alebo čo sa vám zdá, že som hovoril. Pretože potom tu mám také argumenty, že ľudia tu píšu do debaty pičoviny, ktoré ja som nikdy nepovedal. Potom sa musím s nimi hádať, nie debatovať, ale sa musím s nimi hádať, že ja som to vôbec nepovedal. A potom musím posielať, chodte pozrieť späť do videa, čo, kde som to povedal. Povedz si mi, v ktorej minúte. No a potom idú späť, potom zistia, že ja som niečo iné povedal. To, takže takto pičoviny, ja na to nemám čas. Takže ceruzku, papier alebo pero a robte si poznámky. Pretože idem vás niečo naučiť, čo sa nikde nenaučíte. No, tak ideme si rozebrať túto ľavicu. Ideme vyučtovať s ľavicou. No, ja som toto odkladal už, neviem, už 2 roky toto video odkladám, ale teraz. Tuto som doma, no jasná vec, tu mi príde správy. Chmelár ide zakladať stranu. Môj šéf GM Štát Polis mi tu pošle, mi zavolá. Môj šéf Sicherheitsdienst, Reichsführer der Sicherheitsdienst, GM Štát Polis, Monsieur Martinko, mi tu zavolal, že Chmelár zakladá stranu. To tak vážený. Toto je dobrá príležitosť si rozobrať všetkých týchto pojebaných ľavičiarov a vyučtovať s ľavicou. No, pozrite. Známy aktivista Chmelár si zakladá stranu. Chce odstrániť oligarchický systém. No. A pičoviny. No. Takže, toto je veľmi dôležité, aby ste zistili a vedeli, čo presne dnešná ľavica predstavuje. Čo vlastne robí. Čo vlastne títo kokoti robia. Aj teraz v Grécku. No čo sa stalo v Grécku? Vážne, čo sa teraz deje v Grécku? To sa deje to isté, čo sa dialo v Brazílii po nástupe Lula de Silva, toho marxistu, za prezidenta. To isté sa deje. The same bullshit. Same bullshit. No. Neviem, jak by som to začal, aby tu nebolo zmetok. No takto, v prvom rade. Jedno si uvedomme, aby ste pochopili, čo sa tuto deje, ja vám musím niečo tu vysvetliť. Pozrite sa na Georgia Shereša, kde je toto. U nás Šereš sponzora pravičiarov, týchto, tá bešty, jak sa volá, čo bola predsednička, no, jak sa tá Ježibaba volá, kurva, no, Iveta Radičová, však ona tam bola šéfka toho jeho fondu tam aj, on Šereš financoval pravičiarov tuto, ale v Amerike viete, za koho je Šereš pokladaný? Toto nikto nevie, to nikto tu na Slovensku nevie, že v Amerike George Soros je pokladaný za ľavičiara. Áno, a prečo? Že všetkých ľavičiarov v Amerike, v Južnej Amerike, Soros sponzoruje. No a ľudia, keď im toto poviem, si, ale čo, Šereš sponzoruje ľavičiarov? Ako čerta by sponzoroval ľavičiarov? No vážení, viete o tom, že túto stranu Tsiparos, čo je tá strana v Grécku, čo vyhrala voľby, tá ľavicová strana, tá, jak sa volá, Syriza, viete o tom, že to George Soros sponzoroval?
že Cipari sa tam sponzoroval cez cestu po Amerike, mal prednášku a tam mu proste jeho prednášku platil Ciparisovi George Šereš. Vy o tom neviete, no? Totižto, Šereš si potrebuje pestovať ľavičiarov. Avšak podívať túto napríklad v Amerike, tu je, oni ho tak, pravičiari ho nenávidia. Tam bojujú pravičiari proti Šerešovi ako proti ľavičiarov. Podívať sa, tu majú dokonca webovú stránku, sa to volá Stop Šereš Now, že zastaviť Šereša teraz. Help MS to stop the media master puppeteer. Že proste, že má ľudky, no, babka videla, že počkaj. George Soros has spent astounding $55 million to Soros Web Vesera Organization and Association dedicated to advance. Takže, George Soros vybudoval úžasnú 52 miliónovú Sorosovú web a Ves Array of Organization Association dedicated to advancing socialism. Že veľkú array, neviem sa to array po slovensku, organizáciu a asociácie dedikované alebo oddané k advancing socializmu. Advancing, ja sa povie advancing po slovensku. Teraz, keď rozpráva po anglicky, neviem, jak sa povie advancing. No proste, aby napredoval socializmus. No. Advance his socialist ideology. Proste, dedicate to advancing socialism. Soros has woven a web of influential left-wing operations, including Media Matters and Center for American Progress, that advance his socialist ideology. No, že Soros ha uplietol sieť influenčných left-wing ľavo krídlových operácií, including Media Matters, Center for American Progress, Centrum pre americký progres, a ktoré posúvajú alebo jeho socialistickú ideológiu. Takže takto. V Amerike Šereš je chápaný ako socialista, ako ľavičiar. Tam jeho títo pravičiari bojujú proti ňom. Však dávam celý tento link, do toho si môžete prečítať. No a čo si tu píšu? No, takže, a toto robí nielen v Severnej Amerike, ale v Južnej Amerike. A teraz ľudia, ktorí neznajú veci, sú tu, proste im to nie je do hlavy. Prečo takýto multimiliardár, ktorý proste veľký kapitalista, ako oni nazývajú, by financoval ľavičiarov? Prečo by nejakúto advancoval sociálnu ideológiu? Že socializmus chce zavádzať. A totok ľuďom nejde do hlavy, čo sa tu vlastne deje. No vážení, ja vám vysvetlím, čo sa tu deje. A prečo Šereš, a nielen Šereš, vôbec aj v Európe, aj títo multimiliardári, títo, čo tu operujú, tak Šereš proste žmýkajú úroky a dividendy z národov tejto planéty, prečo oni podporujú ľavičiarov? Ja vám poviem prečo. Z jednoduchého dôvodu. Takže všetci ľavičiari majú vymitý mozog s Marxovou definíciou kapitálu a kapitalizmu. Marxov definíciou peňazí, kapitálu a kapitalizmu. Ako Marx definoval peniaze? No Marx definoval peniaze, že peniaze sú tovar, obiehajúci tovar. Kapitál ako definoval? No definoval, čo je kapitál podľa Marxa? No tak sú to peniaze, sú to vyprodukované prostriedky produkcie a pôda. A toto je veľmi dôležité pre týchto hajslov, aby sa táto Marxova definícia držala pri živote. Čo je problém s touto Marxovou definíciou? No tak my nemôžeme kritizovať Marxa, že Marx definoval peniaze ako tovar. Prečo? Pretože v tom čase, keď Marx písal, kapitál
jo, kapitál je jeho tuto, toto hlavné. Ja tu mám vícu, to nie je celý kapitál, to je jeho kapitál. V tom čase peniaze ozaj boli tovar. V tom čase peniaze boli zlato a striebro. Teda bankovky boli povinne vymeniteľné za zlato a striebro. Takže jeho definícia, Marxova definícia peniaze ako tovaru, ako objavujúceho tovaru, sa nedá napadnúť, pretože ozaj v tom čase tak to bolo. Lenže táto definícia prestala byť platná. Totižto dneska je. Peniaze už nie sú tovar. Dneska peniaze sú doklad o hodnote. A tu je pes zakopaný. Títo šerešovci a títo všetci bojujú už od konca prvej svetovej vojny bojujú za to, aby peniaze boli, aj keď už nie sú tovar, ale boli používané ako tovar, boli chápané ako tovar a bolo s nimi narábané, ako keby boli tovar. A preto oni podporujú hocikoho, či je to marxista, či je to ľavičiar, či je to pravičiar, im je to jedno, všetkých podporujú, ktorí považujú peniaze za tovar. Pretože potom takíto ľudia, keď sa dostanú k moci, s nimi není problém ich proste než donútiť, ale proste není s nimi problém s nimi pracovať tak, aby považovali ako povinnosť svoju platiť úroky. Totižto, ako oni obhajujú úroky títo lavičiari. Keď pijete nejakému lavičiarovi a poviete, pozrite sa, že tu máte meno fondu, vy máte tu miliardy a oni vám účtu na úrokoch a čo vám ten lavičiar povie? O, pán Vacky, peniaze sú tovar a za tovar sa platí vo forme úrokov. Však choďte do obchodu a zoberte nejaký tovar a nezaplaťte. No tak to je ako platenie za tovar. Keď sme si zobrali požičky, to je tovar a my musíme platiť za ten tovar vo forme úrokov. Toto vám povie všetci lavičiari vyjebaní. Toto vám povedia. Problém je s týmto, že peniaze už nie sú tovar. Peniaze sú dneska doklad o hodnote. Ja by som odporúčal, keby ste si mohli túto nájsť, ja vám to, keď mi to Monsieur Martinko dá na môj web, tak vám to dám link, priamo vám dám do tohoto videa, dám tam vám link, ale keď to nebude ešte na mojom webe, tak aby ste to mohli otvoriť, ja vám tu dám dole pod video, tieto linky ja vám dám, počkaj, kde to bude. A to sú tri diely, ja som tu napísal už pred pár rokmi. Tri diely, jeden sa volá Neoliberalizmus, čas prvá liberalizmus. Neviem, či to je vidieť. Druhý diel sa volá Neoliberalizmus, čas druhá, čas tlačenia ničím nekrytých peňazí. A časť tretia sa volá Neoliberalizmus, časť tretia, John Maynard Keynes, zakladateľ modus operandi neoliberalizmu. No, ja by som chcel, aby si toto preštudovali, naštudovali, aby si tamto vysvetľujem, ako sa ľudstvo začínalo zobúdzať do reality. A tá realita bola tá, že peniaze, aby mali hodnotu, nemusia byť hodnota sama o sebe, teda zlato a striebro. Peniaze môžu byť aj doklad o hodnote. Ale títo kokoti to vedeli a odtedy bojujú zubami nechtami, proste, aby peniaze boli považované za tovar a nútia narábať s peniazmi ako s tovarom. A toto vlastne viedlo aj k druhej svetovej vojne. No, prečítajte si to
Preštujte si to a potom pôjdeme ďalej. Prečo sú ľavičiari takto potrební pre Šoroša a nie pre Šoroša, všetkých Šorošovcov? Však to financuje sociálskú internacionálu. A člen sociálskej internacionály, napríklad Smer SD, je člen sociálskej internacionály. No kto toto financuje? No najväčší úžerníci. Najväčší úžerníci. Prečo? Aby tento úžernický systém na svete mohol fungovať. A k tomu potrebujú ľavičiarov. Pretože z času na čas, jak v Brazílii, čo sa stalo, no tak tam zdierajú ľudí. No a tieto pravicové strany už tak zdierajú ľudí, že už to majú nahnuté. Tak čo? Okamžite tam dosadia. A proste majú tak nahnuté, že tam hrozí revolúcia. Tak čo spravia? No tak rýchlo začnú financovať týchto ľavičiarov. Nájdu si tu nejakých ľavičiarov, tu toxi, nájdu. Oni si z toho zostavia proste svojich kandidátov. No a týchto kandidátov dosadia, aby ľudia volili. No a koho im tam dajú za ministrov financí, ministrov hospodárstva, tam dajú úžerníkov. Proste nie, tam dajú ľudí, ktorí potom im zaručia, že dlhy sa budú splácať, úroky sa budú platiť naďalej. Poďte sa, čo sa stalo tuto v Brazílii. A to je ten príklad. Brazília je príklad toho, čo sa deje dneska aj v Grécku. Aj tam. Tam už to je v Grécku tak nahnuté, že tieto politické strany už by vykopli v týchto všetkých hajzlov. No tak čo? Tam dosiedli Syrizu. A v Brazílii takisto. Tam dosadili tohto marxistu Luis Ignacio de Silva. To si môžete pozrieť si na Wiki, aby sa tohoto kokota tam dosadili marxistického. Takže už to tam bolo naspadnúť na revolúcii. Tak rýchlo pre masy našli tam tohoto marxistu, ľavičiara. No a čo? My budeme ako za robotníkovia, za utláčaných ľudí a proste pičoviny. Len aby ďalej splácali tie dlhy, aby úroky splácali, aby to nedošlo k revolúcii. No a Luis Ignacio de Silva tam mal svojich týchto, tento bol jeho minister minister financií, toto už keď si tam dosadil, potom si tam dosadil tohoto, čo toto bolo. Tento tiež tam dosadil minister rozpočtu proste, tak tam dosadia marxistov, aby proste ojebali ľudí a ďalej, aby tieto hrozné veci sa tam diali, kde bola bieda, je tam mizéria, je tam beznádej, je tam zúfalstvo. No aj tohoto kokota Banco de Brasil ho spravili, tohoto úžerníka si tam dosadil. No a čo? Čo pre ľudí spravil? No tak tu spravil taký program, kde dostávajú super chudobní ľudia nejak 38 dolárov tam dostávali príplatok nejaké a potom tam program dal FOME Zero, že proste tam tiež pár nejakých drobných tam týmto totálne zbedačným ľuďom, ktorí žijú v extrémnej chudobe, tam dávajú. No tak čo, môžete povedať, Luis Ignac de Silva, Lula de Silva urobil toto pre nás bedační ľudí. A čo sa stalo z Brazílie? Taká istá bieda, taká istá mizéria, zúfalstvo, nerovnosť, bohatí bohatnú, chudobní chudobnejú. No a čo? Úroky sa platia ďalej. No a toto isté zopakovalo sa v Grécku. Tam dosiel Syrizu, týchto kokotov tam dosiel, ktorí sú proste, majú vymitý mozog Marxom, Engelsom, Leninom. No a čo? A oni si myslia, jediné riešenie je tak, robiť kompromisy s týmito úžerníckými bankami, nevykopnúť ich do ryti preč, neurobiť to, čo by sme my urobili, čo my ideme urobiť po obnovení Československa. Nie. Oni nechcú, aby nezaviedli. Im ide o silou mocov nezaviedenie drachmy. Keby mali rozum, tak by už dávno vyklopili do ryti, by dávno
zaviedli drachmu. A čo by spravili? Tak by spravili paralelnú menu. Čo to znamená? Vonkajšie platby by boli platené v eurách a vnútorné platby by boli platené v drachmách. By spravili presne to, čo urobili, čo v podstate by bolo to, čo spravili Nemci počas hospodárskeho zázraku. Oni taktiež nemeckú marku, to bola ako, to nebola vymeniteľná, bola nemeniteľná. To používali na vnútorné platby a na vonkajšie platby použili kredity, dolárové kredity z Marshallovho plánu. Takže takto by mohli krásne naštartovať grécku ekonomiku, kde by financovali grécku produkciu, grécku výrobu, gréckych podnikateľov, aby oživili celú grécku ekonomiku s týmito drachmami, ktoré by platili, proste, ktoré by platili vnútri. A na vonkajšie platby a za importy by používali euro. Proste by zopakovali celý nemecký hospodársky zázrak, ale čo by bolo najhlavnejšie, by museli zaviesť 95% zdaňovanie osobných príjmov, na ročných osobných príjmov nad určitú hranicu a taktiež 100% zdaňové zisková dividendov, ak nie sú reinvestované. Toto by naštartoval hospodársky zázrak a Grécko by nepotrebovalo týchto úžernické banky, by nepotrebovalo. Ale vidíte, ale toto. A práve preto, toto je riešenie, ktoré sa už overilo v Nemecku po vojne, ktoré sa už vyskúšalo, ktoré sa prevelo, že bolo funkčné. A práve toto. Preto potrebujú týchto marxistov, lebo marxisti, ktorí majú vymitý mozog Marxom, Engelsom, Leninom, marxisti toto nikdy nezavedú. Oni budú chcieť splácať úroky ďalej. A títo marxisti na to sú tam posadení, aby na večné časy boli v biede, v mizérii, aby proste to mleli a nadávali na kapitalistov. A takto, ale my pre vás niečo robíme. To sú kapitalisti. A to sú oligarchovia. A my pre vás niečo robíme dobre. My tuto vám dáme, tento program vám dáme. FOME Zero vám dáme, tento program pre chudobných. Tam mám pár dolárov dáme, aby ste mohli prežiť. Aj toto vám dáme, tuto vám dáme program Bossa Familia. Si to pozrite na Wikipedii, tie pičoviny. A tak to áno. Tam dostanú nejaké drobné, prežívajú, no a sú radi títo, že prežívajú. No ale živoria, nežijú, živoria. A toto k Grécku sa chystá to isté. To isté tam dali týchto marxistov vyjebaných a nám toto chcú spraviť to isté, čo spraviť v Brazílii. Toto je prvý diel. V druhom dieli si vysvetlíme, že Marxova definícia peňazí, kapitálu a kapitalizmu už nie je platná. A prečo to nie je platné? A toto si vysvetlíme v ďalšom dieli, aby ste to pochopili, ako to pochopíte. Uvidíte, prečo obnova Československej sociálnej republiky bude spása tohto národa a bude spása Európy a spása sveta. Pretože keď celý svet uvidí, ako my prevádzkujeme ekonomiku, sa pridajú k nám. Takže tak.